Máte doma neplavca? Tak by ste mali určite vedieť tieto veci. Neoprenovú plávaciu vestu vyberajte podľa váhového rozmedzia dieťaťa, ktoré u nás nájdete na stránke. Určite nekupujte väčšiu vestu. Dieťa musí byť pri plávaní vo veste pod dozorom dospelého človeka. Bezpečnostný pás medzi nohami musí byť starostlivo zapnutý. Zabraníte tak vyklznutiu dieťaťa. Mäkké nafúkovacie rukávniky sú ideálne pre začínajúcich plavcov. Musia byť správne upevnené. A to tak, že trojuholník smeruje dohora. Tiež sa môžete orientovať podľa nápisu Leeward. Rukavníky dostatočne nafúknite a nasadte na ramená dieťaťa. Plavecký pás je ideálny pre deti, ktoré už s plávaním majú skúsenosti. Obsahuje 5 nadnášajúcich blokov. Postupným zlepšovaním plávania môžete jednotlivé bloky odoberať, až kým vaše dieťa pláve samé. Aj tu platí, vždy plávajte spolu s vašim dieťaťom a nenechávajte ho bez dozoru. Plávacie koleso u nás nájdete v niekoľkých roztomilých farbách a vzoroch. Je vyrobené z ekologického